Ahoj, si stále chorá a tvoja imunita išla na dovolenku? Je tu náplast Defend, ktorá podporuje imunitný systém, znižuje zápal v tele, zvyšuje prietok krvi a urýchľuje procesy hojenia. Takisto je nápomocná pri opuchoch nôh. Ak máš problém v týchto horúčavách s opuchmi nôh alebo pri ceste lietadlom, tak odporúčam jednoznačne. Takisto v kombinácii Defend a Liberty je veľmi účinný pri výrozách. Mám s tým osobnú skúsenosť. Po 24 hodinách som sa cítila úplne skvelo a takisto ju môžeš využiť a trpíš nejakou alergiou. Na každej náplasti je neurokód, ktorý nám prenáša informácie cez našu pokožku až do mozgu, kde nám opravuje neurodráhy poškodené stresom, chorobami, zápalom. Náplastie neobsahujú žiadne liečivá, žiadne byliny, sú vhodné pre tehotné, pre bábätká, pre seniorov, skrátka pre každého. Ak chceš vyskúšať ich účinok, napíš mi a ja ti poradím, ktoré sú pre teba vhodné.